Výsledok dobrý, samozrejme. Je to polčas, začíname od nuly doma. Ale vzhľadom na to, že sme zle začali dneska, veľmi zle, tak z toho pohľadu dobrý výsledok. Jak sme mohli ku koncu aj vyhrať, mohli sme v poslednej minúte prehrať. Čiže dobrý výsledok s odvážnym druhým polčasom. Prvý polčas nedobrý a druhý polčas dobrý. Musíme byť silnejšie na lopte v druhom polčase, pretože v začiatku zápasu oni veľa behali, my sme strácali ľahké lopty, dostali sme lacné góly, áno. My dostajeme gól z ničoho prakticky. Ježi, my sa na gól nadrieme aj svojou kvalitou, ale my dostajeme gól z ničoho. Center odrazená lopta, vyrazená lopta. Ale okej, góly padajú po chybách, ale upozorňujem som hráča, že v druhý počas musíme mať silnejšie na lopte. Ešte keby sme mali trošku viacej kvality a trpezlivosti niekedy, tak je to ešte lepšie. Ale to je všetko keby vo futbale, ale na druhý polčas musím hráča pochváliť, pretože prehrávať vo Švajčiarsku Basel, ktorý má svoju dobrú kvalitu, áno, je to mladé mužstvo, veľmi perspektívne, takže z tohto pohľadu, že sme to otočili, a mali sme síly aj na víťazstvo, ale pri centrovanej lopte a našej trošku neže nepozornosti, ale nemáme dvojmetrových obrancov, áno, veľa. Každý tréner nás prečítal ako, že naši stopery majú 1,85 m, 1,88 m, nemajú 1,95 m, čiže super hra na tie centrované lobdy, to je jasné, ale pri prvom gole musí dať von, áno, že pred tým gólom center odbrany, tam musí ísť brankár von, alebo aspoň chytiť tú strelu lepšie, OK, však to sa stane, ale nesmie sa to stávať v takýchto dôležitých zápasoch, že góly prakticky z ničoho, potom čo mali oni šance, jednu, dve čiste nedali, ale my sme dobre kontrovali, ale ešte chýbala väčšia kvalita v ofenzívnej fáze. Že obetovali sme dneska Čavra na kraj, že sa veľa nabehal Čavro a nebol taký nebezpečný ako z toho stredu, ale Malíkovi som veril, že dá gól. Čavro si odrobil ten zápas aj smerom hore aj dozadu a to stojí veľa síl. V tomto systéme 3-4-3, keď máte behavých krízelné priestory a viete to očatať, to je ťažký systém na branenie, čiže my sme riskovali to, že chceme byť ofenzívnejší v tom systéme, ktorom sme hrali a relatívne sa nám to v druhom polčase podarilo. Na výkon Filipa Lichého, ktorý to mal veľmi ťažké tým, že mu chýbajú skúsenosti z takýchto zápasov a po druhé on nie je klasická šeska a musel v podstate hrať na tej pozícii. Tak bol najlepší hráč dneska náš. Hodnotím ho ako najlepšieho hráča z pozície toho, čo som od neho chcel. A čo pre mužstvo urobil. Ale samozrejme, všetci sme bojovali a urobili všetko pre dobrý výsledok, ale na to, že hral prvýkrát po návrate takýto ťažký zápas, tak sa zhostil toho výborne. Som spokojný s ním. Tvoje mužstvo naozaj ťažko sa vysporiadovalo alebo vyrovnávalo s tým systémom superovým, pretože oni dobre medzi líniami boli. Čo ti išlo hlavou na začiatku? Posunul si tam, myslím, Vlada si vymenil s Čakovem pri bránení, takže čo, ako si to prežíval, ten začiatok? V tom rozostávaní sme to mali, je to obehanie, áno, ale zaujistil som potom stred, že Vlada som posunul doľava a Čakvetáceho do stredu, kde on, jeden má väčšiu kvalitu v inom a druhý má väčšiu kvalitu v inom, áno, čiže myslím si, že takto bolo lepšie v tom 4-3-3, Filip bral čistú šesku, Kuco s Čakvetázem pred ním. A tá sa bol tam, hlavne druhý polčas, boli silnejšie na lobdy v tom prečíslení a aj z tých krídelných priestorov, že aj Vlado vytvoril šance, aj Tigra mal golovú šancu ku koncu. V poriadku, tam bolo treba niekedy ešte viac kvality a kľudu. V tých brejkoch, že sme to nedotiahli do lepšej finálnej príravky, ale hovorím, jak je to remizový zápas to bol, aj oni mali 4 šance, my sme mali 4 šance, 2-2 je spravodlivý. Celé mužstvo hralo lepšie druhý polčas a tým pádom aj Abubakari hral druhý polčas lepšie už. Minútu predtým sme išli striedať, ale hovorím, počkajme ešte jedna šanca príde a našťastie prišla. Čiže odrobil zápas prvý polčas, bol málo aktívny proti lobde, čo som mu cez polčas vysvetlil, že niekedy pod tlakom, keď sme musí byť hlbšie a vypýtať si lobdu do tela, to druhý polčas robil lepšie a mali sme tam Adamu pekne nacentroval, on má výbornú hlavu, ten timing má neskutočný a som rád, že dal gól, že odvádza dobrú prácu. Ja sa musím ešte veľa pracovať, ale je mladý, dá sa s ním robiť.
Mali toho dosť ofenzívni hráči, aj Vlado, aj Čakvetadze, aj Čavro, tak sme menili tie pozície, kde bolo treba ísť aj hore a aj dobre brániť. Čiže z tohto pohľadu som zahustil stred, že Uče išiel na šesku, Filip Lichy s Kucom si odrábali vyššie tú svoju robotu a bolo to OK, aj keď niekedy stratíme ľahkú lobdu a máme z toho nebezpečenstvo. Že vieme, že Lukas je lepší smerom dopredu, ako dozadu lovať napríklad. Áno, že máme veci, na ktorých musíme robiť a tú kvalitu, čo má v ofenzíve, potvrdil aj pred tým druhým gólom, aj pri tej prihrávke druhovi, čo mal Tigran šancu, že každý máme svoje chyby. Aj tréneri, aj hráči, aj vy. Čiže to je normálne, ale dobrý výsledok aj pre našich fanúšikov. Ja verím, že príde plné hľadisko. Teraz prídu pozbudiť a uvidíme, čo bude. Ja to berem stále ako odmenu za prácu a za minulú sezonu. A my musíme zvládnuť Žilinu v nedeľu, ktorý bude možno ťažší zápas pre nás, jak tento. Každý je dôležitý. Keď si Real majstra, musíme získavať body. A hlavne doma, liga bude ťažká. Ja nie som naivný. Čiže vieme, čo nás čaká, že liga bude ťažká. A máme odvetu pohári. Máme slovenský pohár ešte. Reprezentanti pôjdu na ťažké zápasy. Čiže musíme tých hráčov držať tónus a rozumne to robiť, lebo samozrejme, že budú hrať čerství, však dneska možno tréner supera uhadne aj zostavu, ale nie celú, ale šťastie áno. Čiže musíme tých hráčov rotovať, lebo prídu zranenia v takýchto zápasoch. Cesta, ťažký zápas domáci a Žilina hra podobným systémom, čiže asi sa musíme na to dobre pripraviť.